Toto je taký malý kumbálik, ktorý sme nepoužívali, pretože bol taký zaprataný, že sme to nevedeli ani vojsť, nevedeli sme zrovna ani otvoriť dvere. Tu mám uložený stále koberec, ktorý nám pôjde na chodbu, keď všetko už urobíme, porobíme, dokončíme úpravy, takže preto je tu. Ale toto som stihla urobiť cez víkend. Neviete si predstaviť, koľko vecí tu je. Veľmi ma mrzí, že som neodfotila, ako to predtým vyzeralo, aby ste mali lepší dojem, že aký progres sa tu udial. A mali sme také odrezky ešte s kobercov, čo sme kládli do spálne a do detskej, tak takto som ich, ako sa dalo, som ich postrihala, ako môžete vidieť, sú tu rôzne. Ale boli to iba odrezky, tak vravím, mám dve možnosti. Buď ich vyhodím a budem tvoriť odpad, alebo ich takto sem poukladám. A je to iba taký kumbálik, kam v podstate ani nechodíme, takže hlavne, keď sem vstúpim, neťahá od spodu zima, pretože dole je betón. Uložila som si tu vianočné ozdoby. Tu nejaké kabáty, čo tak sezónne nosíme. A není tu veľa priestoru, ja si myslím, že to je 2x2,5 až 3 metre maximálne. A tento koberec tu nebude, takže dostanem ďalší priestor na odkladanie vecí, ale ja som veľmi rada a veľmi som spokojná. Naozaj ma mrzí, že som vám neodfotila a tu sa nám ide hore na povalu. Mrzí ma, že som vám neodfotila, ako to predtým vyzeralo, ale musíte si vedieť aspoň predstaviť, keď sa nedali dvere vôbec otvoriť. A podarilo sa mi to urobiť v sobotu, podvečer. Martin bol z toho nervózny, keď videl všetky tie veci a vravel mi, dúfam, že toto nechceš natočiť, koľko sme tu mali haraburdi, a vravím, nie, nie, ale nie preto, že by som sa hanbila vám to ukázať, ale preto, že som potrebovala proste konať a robiť a nie natáčať a zaoberať sa tým, či ma je vidno, alebo či je vidno, čo robím, takže iba som sa chcela pochváliť. Ako vidíte, táto stena nebola malovaná 25 rokov, tuším. Tak. Ale viete, čo je to za pocit? Lebo ja som vždy vedela, keď som išla okolo, že tu je ten Brajgel. Síce sme ho nevideli, lebo sme nemali reálny dôvod sem prísť, alebo dôvod by sa aj našiel, ale kto sem chcel prísť, keď sa tam nedalo ani vojsť? Ale vždy ma ťažilo niekde v kútiku duše, že viem, že ten bordel doma mám a zatiaľ ja nebudem spokojná, kým si nevypracem a neurobím všetko. A čo som chcela povedať? Bože, zase som zabudla. Ale ja áno, a že teraz už keď viem, že mám tu toto a viem, prečo to takto mám a že je to pre mňa funkčné, tak ma to tak ukludňuje na duši, že som urobila kus práce. No, som na seba hrdá, viete čo? Neberte mi to.